Trnava sa stáva stredobodom pozornosti. Futbal tu mal zakorenenú dlhoročnú tradíciu, ale sotva kto si vedel predstaviť, že by práve tu, v malom slovenskom Ríme, malo raz hrať najslávnejšie mužstvo slovenskej klubovej histórie. Spartak z prelomu 60. a 70. rokov takým mužstvom bol. Žili sme s tým futbalom a Trnava je fakt. Je to futbalové mesto. Dobre to povedal Nebohý, Kišťabáči a Abele, ktorý povedal Trnave, náboženstvo a futbal nezahynú. Tvorcom tímu bol Anton Malatinský, bývalý vynikajúci hráč, začínal na trnavskej lavičke ešte ako hrajúci tréner. Od roku 1964 sa pod jeho rukami začala dotvárať Veľká Trnava. Sám si povyhľadával hráčov v okolitých dedinách, takých, akých potrebuje do svojho vydumaného systému. 83 hráčov skúšal, kým tú dobrú jedenástku vyšpecifikoval a tá hrala potom dobrých 5 rokov. Ja som o ňom hovoril aj do dneskaška, hovorím, že bol to môj otec. Dal nám nielen mne, ale skoro všetkým, nielen futbalový rozum, ale aj do života nás viedol. On pre ilustráciu rozhodoval o tom, v jaký sa bude hrať v dresoch, kedy hospodár bude kosiť tú trávu, kto a kedy sa bude môcť ženiť. Trnavský štadión sa stal pevnosťou, v ktorej musel každý súper počítať s výchricou útočných akcií. Agresivita, nasadenie, rýchlosť, nezlomnosť, ale aj šikovnosť, inteligencia a kreativita, to boli atribúty, ktoré Spartak úspešne presadzoval. Ja hovorím, že Trnava v tých časoch bol totálny holandský futbal, že Trnava bola prvý totálny futbal vlastne vo futbale na svete. Sme chceli vyhrávať. Či sme boli trikrát majstri, ešte sme chceli byť. A tá túžba v nás bola taká, že sme mali radi futbal. Vtedy sme ich uznávali všetkých, sme vedeli a dodnes si pamätám dátumy narodenia niektorých. Takže v tých časoch to naozaj pre nás, pre tých chlapcov, dorastencov, ktorí sme v tom klube boli, bolo nejakým takým spôsobom také krédo, že to všetko musíme vedieť. Od nich my sme vedeli, že ja neviem, dobia sa narodil 13.11.48, alebo Klacoku na 47. ročník, Žádame 42. jara. A tak ďalej, to sme sa skúšali v škole. Pre mňa bol obrovský zážitok stretnúť z týchto hráčov niekoho mesta, či to bol Dobiaš, Kuna, Adamec, ja neviem, Masrna, Fandel. Dokázal som na nich čakať, keď som videl, že majú niekde v meste auto postavené, som poznal tie ich auta, tak som tam dokázal čakať. Či už bol niekde v reštaurácii, alebo niekde nakupovať, tak som čakal vonku, aby som ho mohol vidieť. Veľká Trnava má svojich troch kráľov a tým najvyšším je bezosporu Jozef Adamec. Kanonier z Vrbového prezývaný Hatrlo sa v januári 1966 vrátil do Trnavy po pôsobení v Dukle a v Slovane. Za Spartak dal 138 z celkovo 170 ligových gólov. Lepšieho strelca náš futbal nikdy nemal. Ja myslím, že futbal tak rád, ako nemôžno mať nič iné. Tak rád, ako on má rád futbal. Bol taký zúrvalec, ktorý nemá pár. Bol sebavedomý, ale on vedel. Takého strelca niet dodnes. Niet. Bol trestný kop. On už sa postavil ako taký majster, ktorý robí vlastne v dielni. Ano. A on už si vymeriaval, že ako to kopne, či vonkajškom, či vnútrajškom, či obohra ten múr. Koľkokrát nám vyčíta, napríklad mne s Majerníkom, my sme hrali stoperov, nie? Čo vy ste ma chodili len božkávať. A vy ste si tam podávali ruky a ja som vám zarábal penášky, nie? Ste ma chodili božkávať. No. Tak on to asi tak bral. No. 23. júna 1968 dal 3 góly proti Brazílii. Leonidas reportoval z tribúny tehelného poľa a videl, ako Adamec trápil brankára Félixa. Brazília dvakrát viedla, na začiatku druhého polčasu dal na 2-1 obranca Carlos Alberto. Ale jej umenie a futbalová krása nestačili, pretože Adamec mal veľký deň. Dal gól pravačkou, ľavačkou aj hlavou a dodnes je iba jedným z troch hráčov, ktorí sa môžu popíšiť hetrikom proti tejto veľmoci. 3 góly Brazílii dal málo kto, v jednom zápase samozrejme.
málo kto na svete. Škoda, že to bol len priateľský zápas, že to nebolo na nejakej súťaži veľkej, svetovej. To by malo väčšiu cenu. Ladislav Kuna proti Brazílii nehral, pretože sa akurát v tom čase ženil. V Trnave sa stal nezabudnutelným stredopoliarom, jedným z najlepších na svete. Hral s nesmiernou ladnosťou a hoci musel rozohrávať, častokrát strieľať, aj pomáhať obrane, nikto nemohol spochybňovať jeho hráčske umenie. Laco bol fenomén, futbalový fenomén, fakt to bola. Ľavá noha, pravá noha, stále hlava hore a s tým súvisiaci prehľad na ihrisku a aj ohromný chalan skromný. To bol taký král na ihrisku, znešenie sa správal, stále hlava hore. Dával góly, rozohrával, hoci hrával v zálohe. Podobne ako Kuna sa aj Karol Dobiaš stal v Československu futbalistom roka, a to dokonca dvakrát. Patril medzi najlepších obrancov na svete, s Vladimírom Hagarom boli prototypmi moderní na krajoch zadnej línie. Hoci bol zo začiatku jednonohý praváčik, ale vedel prihrať, vedel naražačku, vedel zaútočiť, vedel finálnu prihrávku dať, lebo sa do toho hodne dostával. Karol bol jeden skvelý obranca, ofenzívny. Túžba vyhrávať a napredovať urobili z Trnavy jedinečné, priam originálne mužstvo. V čom bol teda základ toho, že Bíli Andeli v domácom prostredí neprehrali dlhých 7 rokov? Prišiel zápas, ideme. Pobúchali sme sa, zaspievali sme. Vykvitla rúža v starohorskom chráme jednu sloku. To je Mariánska pesnička. Toni Bači sa chytal takto za uši na chodbe. My sme zostanom zaspievali a išlo sa hrať. To bolo odvážne. Mnohí sme chodili, najmä čo sme boli zední, chodili sme do kostola a mali sme taký rituál, že vždy pred zápasom sme hodili nejaký peniažček do kostola svätej Helenky cestou na štadión. A pomodlili sme sa samozrejme za víťazstvo. A určite intenzívnejšie boli modlitby za víťazstvo proti Slovanu. Rivalita týchto mužstiev bola obrovská a v časoch, keď dominovali v československom futbale, nemohla byť väčšia. Boli to zápasy na tehelnom poli či pod Trnavskými hradbami, hrané pravidelne pred nabitou kulisou. Tvrdím, že na Slovane bolo 50 000 a boli 5 policajti. Z toho 3 boli na párkoch a 2 pili pivo. A tých 20 usporiadateľov stačilo, lebo tí ľudia boli v podstate fanúškovia. Vtedy sa neprišli biť. Aj takto chceli fanúšikovia preniknúť do trnavského hľadiska 17. marca 1968. Spartak a Slovan útočili na titul, ich zápas mal mimoriadny význam. Lenže trval necelú pol hodinu. Po gole Módera praskla bariéra za bránou. Raz to dopadlo aj tak, teda, že to padlo v tom majstrovskom titule a bolo to kvôli mne, pretože ja som sa šmikol a Móder mi utiekol a potom nastala tá skaza. Ale to už je všeobecne známe. Zápas skontumovali v prospech Slovana. Bratislavčan Jan Zlocha, hrajúci v Spartaku, si musel v kabíne vypočuť slová Imricha Capana Stacha. Ja som došiel do kabiny, ticho bol po tom zápase. A on si tak sadal a mi hovorí: Vyšo Prokeška, najlepšie by bolo, keby na tú Bratislavu trbla jedna dobrá atomová bomba. Teraz bolo také ticho, nikto. A potom hovorí, že pokračoval, že ale jedine ty, keby si sa z rodzinku zachránil. Trnavu však nič nezastavilo. Víťazstvom nad Trenčínom spečatila titul a hneď pri prvej účasti v pohári majstrov sa dostala do semifinále. Smolu proti Ajaxu predznamenalo tréningové zranenie Valera Šveca v Amsterdame, kde vyhovel s trénerom Jánom Huckom žiadosti britských filmárov. Ja hovorím, ako ja som unavený a mám toho dosť. Niekedy na budúce, ale Jano bol taký, čo sa ako vedel to predať, vedel. Ideme. Nacentroval mi hneď prvú lobu, šmykol som sa koleno vedle. A mal som pauzu. Nehral som ani tam, ani tu. A myslím si, že on tvrdil, že najväčšia chyba bola, že som sa zranil, lebo tedy nám to zaišlo. Zápas na olympijskom štadióne v Amsterdame Spartaku vôbec nevyšiel. Johan Cruyff strelil prvý gol Ajaxu, ku ktorému pribudli v druhom polčase ďalšie.
Z problematicky nariadeného priamého kopu skóroval Siak Swart a na 3-0 útočník Pete Kaiser. Trnava bola odpísaná. Obratu po zlom výkone a vysokej prehre nikto neveril. A tomu brankárovi som hovoril, Boss, tuším sa menom, Bars, som mu hovoril, Trnave dostanete 5. Tak to som mu ešte ukázal, on sa len usmial. A predsa to mohla byť pravda. Ajax sa škvaril v pekelnom trnavskom kotli. Ladislav Kuna strelil 2 góly pri najslávnejšom víťazstve Spartaka, ale všetkým po ňom aj tak zostal trpký pocit. V 50. minúte bolo 2-0, ale šťastie sa od Andelov úplne odklonilo. Najmä pri šanci Jozefa Adamca. To bola šanca úžasná, síce po pravej strane. A on je ľavák, tak nechcel to, neriskoval to pravou nohou, to dotuknutý do brány, ale chcel to ľavou, no a taký backhand sa mu nepodaril. No, to bola veľká škoda. Aj sami holandskí novinári to priznávajú, že Ajax vo svojej histórii, odkedy existuje, sa tak, ako v Trnave nebránil a že rozhodne nemal postúpiť, že mala postúpiť Trnava. Veľká Trnava zostala epochou nášho futbalu. Vo vidieckom meste sa zišla fantastická generácia hráčov hnaná veľkými túžbami, ale aj skvelou prácou celého klubu. Za 6 sezón dosiahla v Československej lige 5 majstrovských titulov. Prvý získal Malatinský, druhý Hucko, tretí Švec, ostatné dva pri dovršení hetriku opäť Malatinský. Veľká Trnava zostáva ťažko nahraditeľným fenoménom slovenského futbalu. Nebude už Veľká Trnava, povedal Rušecký. A prečo, Tonko? Nemôže byť, lebo takých 15 bláznov, akých objavil Malatinský, nemôže už nikto objaviť. To sme boli len my. Ukázala v prvom polčase